Takže Števo sa pýtal, že ako sa na tom ide. Tak človek si takto krúti, som vybral takú hroznú štreku. Áno, vždy musím myslieť aj na stredné koleso, ktoré je vlastne za mnou, a dve predné, takže mám kvázi tak tri cesty musím vyberať. Sedím takto nízko. Takto si idem. Tu mám späťačik. Takto som tu naložený. A nemusím pozerať na cestu, bo nie je kam spadnúť. Toto je na tom krásne, toto je na to, čo ma láka. Máme také stúpanie, tak sa trošku oprieme do pedálov. Prehadzujem týmto touto páčkou zadne, touto páčkou prehadzujem predne. Tu sú brzdy. No. A taká pohoda, no jedným slovom. Ako vidíte, som poriadne nízko. Tu už je cesta. Dobre. Uznať sa musí, že nie je to práve terénne vozidlo, ale na ceste sa s ním ide neskutočne. Aj po lese sa dobre ide. Ako. Ja som maximálne spokojný. Som si dal také hrubšie pneumatiky. Volajú sa Big Apple. A veľmi dobre perujú. To presne na tom ide. Kúpil som si už aj nové tie kolieska dozadu ako prehadzovačku, všetko, lebo ide auto, vidím v spätnom zrkadlu, vidím, že ide auto. Tak idem radšej na cestu. Pozriem do spätného, že žiadne ďalšie nejde. Tu máme teraz trošku hore kopec. Jak vidíte, tam sú kopce ďalšie. Ale výhoda je v tom, že napríklad teraz obe ruky mám. A nemusí človek držať nejak extra vo riadidla. Môže sa rozzerať po svete dookola. Čo jak krásne toto je. Je to fajn. Som spokojný. Si dáme trošku rozbeh, ale musím premyslieť, že kam pôjdeme. Pôjdeme hore. Nedá sa aj prehadzovať, aj natáčať. Tak toto vyzerá. Keď tlačím hore kopcom. Ale je to šelený kopec. Tak príde nové zadutlo, tu som si kúpil nové ľahšie prevody som si kúpil, pretože tu sú len na cestnú turistiku. Ja chcem aj do kopcov pekne točiť, to som to kúpil, neviem, 30 eur to stojí a potom už človek môže krútiť aj vyslovene strmé kopce hore.
Takže robíme malú zastávku. Môžete si trošku zblízka prezrieť. Kotúčové brzdy. Také tu sedadlo. Tie dva pasy, čo vidíte, to sú také bočné tašky, čo visia. Tu je taká veľká taška. Tu je moja zastávka. No, ukážem vám ešte, jak sa nastupuje. Takže, nastupovanie. Stlačíme brzdy. Sadneme. Vyložíme nohy. Pustíme brzdy. Brzdy majú aj parkovaciu funkciu. Zaistené brzdy. No, a vstáva sa takisto. Hore kopcom si môžem pozerať celý čas do neba, krútiť si. Je veľká uľava, keď nemusím udržiavať rovnováhu. Len si krútim. Tu sme boli s mamkou, hore tu sme sedeli nedaleko na lavičke a tu sme pozerali. No. Som sa vyškriaval hore na kopec. Od teraz to už pôjde len skôr dole do Hammelbachu idem. Mám omšu o 2 hodiny. Nebojte sa, mám veci na prezlečenie. A potom po omši ma čaká cesta späť. Bude ešte dneska zaujímavý deň. Podstatné pre mňa bolo, že keď sa čo chcem poobzerať, tá len zastavím. A nohy nemusím skladať na zem, nemusím zostupovať s ťažkým bicyklom. Len si jednoducho zastavím. Tam sú nejaké osedlané kone štievo. A keď sa chcem pohnúť, to sa pohnem. Ale vlastne si pohodlne sedím v kresle celý čas. Trošku to rozbehneme. Krásne tu je a čaká nás šotor piste a kamerujem, pretáčam a je skončila krásna asfaltka, začína hrkotanie, jororo. A tak si idem po hrkotálkach. Dobre.